Ahoj, ja vás vítam u dnešného tutoriálu, jak si nainštalovať Farming Simulator 2015. A za prvé si musíte mať uTorrent, keď ho máte, tak nemusíte si nainštalovať. Keď ho nemáte, tak pôjdete na túto stránku, keď tak v popisku videa je stránka na tento link. Stiahnete si tento Get uTorrent for Windows. Keď ho budete mať, pôjdete na tento link, Pirate Proxy. Pôjdete na Farming Simulator 2015 Codex, dáte Get this torrent, počkajte, otvorí sa vám torrent, bude tam Farming Simulator, ono sa to bude sťahovať, počkáte, neviem aký máte internet, otvoríte si to, takto, tento počítač, Farming Simulator, otvoríte si ho, takto pomaličky, áno. Hudbu si vypnete, dáte install game, už len počkáte, takto a už len čakáte. Ja už tú hru mám, takže ja si už inštalovať nebudem. Dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil. Ak hej, dajte like, komentár a uvidíme sa na budúce.